Takže ľudia, zdravím vás u prvého videa z nášho kanálu Jack and Gray Show. Je tu so mnou Gray, kto iný. Takže vás zdravím ľudia a vítajte u prvého videa na náš kanál, takže my dvaja budeme teraz nejaký ten čas na scéne. No nie. No nie na scéne. LOL. Počkať. Takže prvé video máme z Minecraftu. No, Bohužiaľ. tak asi. Trochu lagy mám, aha, originál. Tak dobre, mohli by sme začať. No, si predstav. By sme sa mohli pozrieť na miny. Ja idem na stromčeky. Stromčeky. Ne. Je pod nimi krásne, teplúčko. Je tu pes? Vážne. Idem zabiť toho skeletona. Čo je na majnoch? Nič. Kde ste skeletóni? Tam sa dostanem čas. OK, poď divákom ukázať prosím ťa aj miny. Áno. Hneď som tu. Počkať. Dajte mi sekundu. Hneď som tam. LOL. Lol. Keď ti teraz spravíme z neho srandu, ne? Ó, vážne, to je pes. Pičimikmi a Dobre. Kde sa tu dívaš do blba? Lol. Ó, až dve psy. A vie hafánek, ja mám kostičku. OK, som späť, menšie rodinné problémy, ale som späť. OK, spravil som si z teba troška srandu. No OK, takže mám čo strihať. Vďaka tomuto Á, nič som nerobil, iba trocha. Jasné. Také, vieš. Škrata. Škrata. No, neozývaj sa, ty škrata, ne. Ja hovorím, že tak si mi hovoril určite. No. To je tvoja prezývka, čakal. Jasné, moja! Ty vole. Práve sa ozval. LOL. Že? Práve sa ozval. Robíme si krumpáčik. Robíme si lopatku. Na moju matku. A ideme kopať. Ne, na tvoje hovienka. Hej. Ja som jak to ten pes. Určite. Sú tam presne No, dve. jaké majny si chcel Vlk mi ukázať? Že aký som sexy No, tak ja som rovno pri nich. Aha, no ty kokos. Ale ja keby som mal rengenové videnie, tak viem, kde si. A vidím Endermana v diaľke. Ale tak koho to zajímá. LOL. No, vážne. No si No, predstav. takže vážení diváci, to máme OK, majny. teraz uvidíte moje super schopnosti. Prvýkrát, keď som to videl, som spadol. Úplne od úžasu, alebo od niečoho iného, neviem. A koho to zajímá? OK, tu by som spadol a zle by som dopadol. Tu pôjdem. No, ja sa ešte vrátím ku crafting OK, ja table. pôjdem taďalto. A konečne prestal pršať. Hej? Super. Áno. To je sexy. Takže ja sa vrátim ešte ku crafting table, pretože ja nemám krompáč. No, všimol som si. Ja už budem mať železný krompáč. No, železný. Aj železný, ty vole. Ešte, že mám u seba drevo, urobíme si crafting table a ideme ťažiť železo. Oh my god. Som nejaký nabitý, neviem prečo, neviem za čo, neviem na čo, neviem. Dobre, takže si vyrobím takýto základný krompáč. Jeden bude stačiť. Čo? Potom robíme rovno kamenný. Drevo, počkaj, takže... Ja som žiadne drevo. Bohužiaľ. Bohužiaľ. Toto je prístup. To je môj prístup, nevieš? On mi hovorí drevo, chápete to? Dobre, takže tu si potom môžeme postaviť dom. Mám 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 železa. Fajn, a nechaj niečo aj nie. Však jasné, no. Urobím si 3 krumpače a tebe nechám jedno železo na lopatku. A kde si áno. akože spravil schody, alebo Nikde, aspoň ja sa tu nakopem, nevidíš? Šlepy. Čo to tam je? To je krava? Oh fuck, skoro som spadol. Nie, smrdíš. No. A ja umieram od hladu. Skoro. Idem dole po železo. Železo, milujem ťa železo. Fajn, ja si robím rýchlo nejaký krompáč. Ok, ja si tu na niečo vykopám. Nejaké tie dierky. Dierky. Že dierky. Že dierky.
No, dobre. Kamenný krompáč, okej. A snaď bez toho jedla ešte vydržíme nejaký Ináč, kúsok. Grey bude točiť aj Call of Duty alebo niečo také ako je Battlefield, takže koho to zaujíma, tak môže sa na to pozerať. Ja by som časom si mal kúpiť novú grafickú kartu a mal by som natáčať Battlefield 3. Konečne. Lol. Dobre, takže ja teraz ťažím nejaké Ináč budem želízko. točiť ešte LOLko, League of Legends. Kto pozná, alebo Dotu 2. Kto pozná. A kto nepozná, tak chudák. Božiaľ. No, zabudám na to, že ani ja som to nepoznal. Ale poznáš to, takže... Teraz už aj. Ale Dota 2 nevieš, čo je furt. Dota 2 viem, čo je, ja som už na to kúkal, nejaké let's play. No vidíš. No tak aj to budem točiť. To je to Fajn, koľko máme želízka? Ok, ja mám tu na 15. trochu tmu, ale ja to prežijem, ja som proste dobrý. A nikto asi nič nevidí, takže je to trošku problém, ale pre mňa nie. Mám nejaký ten kameň, jeden stack, to by mi mohlo stačiť. Ok, že vidím, kde si, ale ja sa teraz musím nutne dostať hore. Nutne dostať Pretože hore. musím si nejaké jedlo. Tak poď za mnou, tu som hore. Čakám si nejaké schody spraviť, ne? Ty vole. Tu je. Pozeraj na mňa. Bungee jumping. Chceš urobiť nejaký špeciálny dlhý diel, kde by sme si stihli postaviť aj domček, alebo domček bude v ďalšom dieli? Bude v ďalšom dieli, ne? Či? Dobre, no. Tak akože, no tak... Ja viem, iba sa pýtam. Ja nejsem Superman, jo. Že Superman. Tak to zabil. Ja viem, ja zabijam. Dneska som taký nabudený, vieš, z tej angliny a všetkého toho. No. Zase sa dopingoval. Kto? Je nabudený. Presne tak. Tu máš, počkaj. Dám ti kamene, ty blob. Dám ti kamene, Ja mám vylezieš. kamene, mám ich 31. Tak To si sa idem urobiť vyskákaj nejaký- hore, ty kokos, Taký a sexy nesťažuj sa. match. Kúkaj na mňa. Bungee jumping! Fuck! Ježimaria, Bitch. bože, na to sa ani dívať nebudem. Fajn, takže idem urobiť nejaké neuveriteľné schodíky hore a už sa pripravuje tma, to znamená, že bol by si začneme zlatý. zombíci. Bol by si zlatý. Našťastie ja si rovno môžem vyrobiť posteľ a ja som ti dala nejakú tú vlnu, Hej, ale lebo si si sa zabil. ovečky, ale mám ju furt. Ja som išiel po ňu. Máš ju, dobre. Áno, proste Ja ja som... si teraz vyrobím posteľ, pretože nechcem zomrieť. Ty nechceš Konekto, a zomrieť láskavo vôbec. si ju vyrob aj ty, aby... Láskavo? Ja som taký láskavý. aby... Prečo? Ja o tom neviem. Poď si vyrobiť tú posteľ. Pozri, Bungee jumping! našiel som taký sexy utulné miestečko, kde Že sa môžeme sexy. strčiť obidvaja. Ježiš, jak to robím. Ty vole. No, v lesi. Čakaj, idem. Robím toto, posteľ. Hotovo. So Jumping, sexy, so sexy. poď sem do nášho kútika lásky. Oh, To je tesné. Grey. Oh, Grey. Á, Ty si taký Lol. skromný. Oh, Grey, ja sa červenám. Som celý a rožavý. niekde som asi iba aj počul srandu. Joj, Trochu som sa... bože. No jasné, buk. Čakajte, ja z toho dostanem. Dobre, môžeš ísť. Díky. No, Keď nemôžem. postielku... Nemôžem. Počkaj, uhni. Čo mi robíš moju posteľ? Počkaj, takže ja spravím teraz nejaké schody Daj mi hore. moju posteľ. Daj mi moju posteľ, kde je? Kde? Veď tam je. Ja som slepej, nebo co? What the fuck? To je preboha. Kde? Však to je tvoja. Ty si na tejto spal. Bože môj, ty jo, ten je Daj, ale otravný. Po tebe, Grey, No po vidíš tebe. to. No aspoň máme niečo spoločné. No vidíš. Nie, Gravel. Alebo keď chcete, štrk. Šťark. Posvetný Bohužiaľ, šťark. nemám žiadnu lopatu, takže musíme zvoliť inú cestu hore. Haha, cigáň. Co, práve sa ozval. Máš na lopatu. Máš. Ja mám lopatu, no, predstav si. Čo No myslíš? ja drevenú. Však aj ja. A ja si idem nejakú teraz To mega je vyrobiť. štýl. Ja si idem urobiť železné veci a idem urobiť pecku. Však aj ja pecku. No ja by som Idem sa, takú pecku. ja by som sa na tom tiež podielal, ale bohužiaľ, toto sa nikdy neskončí. No vidíš. To preto, lebo si musel nájsť takúto blbosť. Ináč server IP nedám, pretože toto je môj server, je to server na natáčanie a teda. Takže no. No už som skoro hore, už OK. to je taká, už nič nevidím. Mne by sa hodilo uhlie, ale nevidím ho nikde. Tam je.
Ja sa tam prebojujem. Tam, taradam, taradam. Yes, som hore. Ja som našiel cestu hore. To je strašné. OK. Nazbieraj nejaké drevo, poprosím ťa. Ďakujem. Ty jo, toto je dosť veľká chodba, to by si mal potom vidieť. Hej. Ty kúkaj na mňa, aký som ja horolezec. Z mňa bude druhá Sankt Dion. Dobre, a do pekla, ja musím už jesť, to je zlé. A je tu nejaký zombie, ja sa chcem pohrať. Ty kokos, Spravím ďalšie rovno svetelné aj. bugy. Svetelné bugy. Kravičky, Ej, pomoc, box. ja zomieram, dajte mi také masko, aj prasco tu je. Prasco, ty prasco. Dalo ty prasco. Kravičky, pomoc, ja zomieram, už mám iba pol foodbaru. No, what the fuck? Ja padám. Nepadám. Aký som ja dobrý. Si mŕtvy? Ne. Ja. Ja som king. Ja neumiem nikdy. Mňa sa Žrádlo. nezbavíte ľudia. Ja potrebujem žrádlo krávy, dajte mi nejaké žrádlo. Choď do Billy. To sú ale krávy, ne, Počkať. Tesku majú akciu. No jasne. A práca majú viacej toho. Tesco O, má chudák akciu. práco spadlo do lávy. Ha, lol. Že lol. Loliček. Fajn, ináč je tu dosť veľa zvierat, takže by sme si tu niekedy aj farmu na zvieratá mohli. Ja umieram. Moc. Čakaj, ja si to... Ty kokos, no jasné, blbá hlina. Za 5 eurí. Prežil som to. Mám dosť mesa a teraz Ja idem som jaký múdry. No, nehovor. Toto ľudia, tak toto nevymyslí ani Da Vinci. Tento už vymyslel. Asi ťažko. Pochybujem, že Da Vinci hrá Minecraft. A kto je, možno, že existuje nejaký let's player s menom Da Vinci. No A hej, podľa ale mňa- myslím ten Da Vinci z minulosti, ty blb. Ale ten Da Vinci z minulosti je už mŕtvý, keď si nevšimol. No, Ale žije v zemi už aspoň 500 rokov. skoro som spadol. Nenávidím Tak, šprinty. Ok, ideme si niečo vypáliť, mám iba drivko, takže smola. Ja mám to, ja už mám železo vypálené, ešte mi zostalo jedno drevo a Ja mám som- uhlie, dal som uhlie do piecky, aký som awesome, ty kokos. 8. Awesome! Mám železný krumpáč. Ty kokos, v prvom dieli železný krumpáč. To mal skoro každý let's player. Toto nebola veľmi dobrá... Ale neviem, jak sa tam hovorí. Neviem, jak sa tomu hovorí, že zabil. Ok, takže asi A koho? dostaneme Ja nie tu. som vrah. Ja nikdy nevraždím. O, lol. Dobre, takže tu budeme mať taký domov. Zatiaľ. Však tu môžeme mať tu, kde sme si Hej, však krásne máme tu, aj, súležili. máme tu aj miny. A celkom pekné tu Ok, prostredie. idem hore. Tam. A pozri sa na moje mega Dori, ty schodíky. nemám sekerku zase dole chodiť, Ježiši. Lol, Robím si železnú. lol troll. Máš 3 železa na to, na krumpáč, ok? Na 3 železa, jedno tak ja mám dosť železa. Ale dones prosím ťa nejaké uhlie, lebo musím drifkať. Pôjdeš A si drift- dole, pôjdeš si dole. Ešte- Dole je uhlie. Vieš čo, dreva je tu veľmi veľa. Tu sú ale schodíky, čo? Uhlie máme dole. Keď chceš nejaké Počkaj. meso, tak iba povedz. Ja si tu urobím takú veľkú značku, čakať. Aby som nikdy nezablúdil. Aby videl aj najväčší, aj najmenší. Ale tak akože teraz spadnú, ťau. Chceš meso? Ne. Choď dole ho upiecť. Lebo toto meso mi je na Pozri, veď piecka je tu. Ja som tu už spravil piecku aj tu. To. Lol. Pýtal som ťa o drevo, nie, on nemohol ísť na drevo, ty kokos, chápete to? Veď ja mám drevo. No, a mohol si prísť dole, vieš. Tak ale akože ja tam nebudem čakať Tu ho 200 ročia. máš. Tak už mám! Lol. To je slepý chlapec. Dajte mi Bohužiaľ. niekto nejaké tie peniaze. Tak dlho natáčam, ja Bohužiaľ. sa za chvíľu pozriem. 13 Lol, minút. drifko. 13 minút natáčame, 13 minút, chápeš to? No, tak ja asi idem ďalej vypaľovať tie železá, nech máme už aj nejaký krompáčik fajný. Rovno, v prvom dieli. Ináč, ak by sa niekto pýtal, či to natáčam cez Camtasia Studio. K tomu mám aj Camtasia Recorder, ktorý natáčam. Ináč natáčam cez Fraps, keď mi nejde. Lol. Pretože niekedy mi to blbne. Grey to pozná. Áno, je zvláštne to, že presne jemu to ide iba vtedy, keď je so mnou na Skype. Viete to? Viete, ja som prinášam šťastie. Aj keď Ak osobne by vedel niekto, prečo mi to nejde, tak prosím napíšte napríklad na Skype, ja vám dám Skype môj aj Greyov. Ale nespamujte, hej, pretože my máme dosť priateľov na Skypoch a tak akože... tu je ale psov, ja musím nájsť nejakého skeletíka. Aj tu je vo vode. Čau chlapče, nechceš sa byť? Je tu asi 5 Je psov. cukrová trstina, som king.
Jule, King of Pop. Hej, čau, Havo. Ne, King of Cukor. Ja som King of... Ne, ja som like pro. Like a pro. Brofist. Fajn, už sa mi asi vypálilo to želiesko, tak si ideme robiť. Hej, no všetké 15 asi ťažko. A nie, všetkých 15, ale to... No, nemáme to až tak veľa. No, nechám to tak vypalovať, si to spraviť. OK. Taký krompáč pekný. OK, koľko bude trvať tento diel? Tak pol hodinku. A pozri na mňa, aký som frajer. Po hodinku dáme tomu 25 minút, nie? Nejak tak. Hej, kde si? On zmizol. V prdeli. A tu je. Pozri na môj sexy krompačík. Pozri sa. Pozri sa. A fakt. Dobre, idem si aj ja spraviť ostatné železné veci. Nech som pán nejaký. Ty kokos, my v prvom dieli budeme mať full železné, ty kokos, v ďalšom dieli full diamant by som sa posral. Tak tu si pripravila že radšej... Minecraft skončený za 3 diely. LOL. Ako, Ale to je ne, šialené. to by sme nedali, čo si. To je nemožné, to by ešte ani PewDiePie nedal. No tak PewDiePie asi ťažko, on nerobí mod Minecraft, čo som ja kúpil na Však to. Haha, lol. To si zabil. Ne, nezabil. Ty nie si vrah. OK, Ale robím nám zabijem domček oka. Domček? A kde preboha? Však tam dole. Trochu to rozširujem, aby som tu mohol dať truhly, nie? A ináč mohol by si mi doniesť nejaké to mesko. Poprosil by som ťa, mamička. Mesko? Tu mám mesko. Hej, My prosíš sme si mesko. kanibali. Kde si bičís? Dole. Koho máš? Však Pozri sa dozadu. Máš mesko. Aleluja. Počkaj, iba dve ti stačia, vrať mi jedno. Ja skoro. OK, thank you. Full food bar. Dobre, tu si dáme asi zatiaľ postele. Počkaj, ja ti pomôžem. Netreba, alebo môžeš. A ja si radšej urobím kamenný krumpač, ja s týmto nebudem plýtvať. Ja to použijem iba v moc potrebných prípadoch. Vidíš, radšej ho použijeme na ťaženie nejakého zlata, alebo... Diamantov. Alebo niečo takéto, hej. Aby to vôbec išlo. Pretože s kamenným by sme asi diamanty nedali. Dali! Ale tak nedopadlo by to dobre. Áno, dali by sme, ale nemali by sme z toho nič. A ja ničiť nechcem. Si radšej spravím nejaký obyčajný... Mám dve to kamenné. Dobre. Potrebujeme uhlie a potrebujeme točky. A nič nevidím. OK, zase sa nám stmavuje obloha, čo sa mi zdá ešte nie. nie. To sa ti iba zdá. To je ten bug proste. Hej, treba nám vážne uhlie, pretože Ja mám uhlie. Idem robiť Máš, torčky. urob torče. No čo asi idem urobiť, ty kokos. LOL. Hahaha. LOL. Fajn, bude nám trebať ísť potom hore ešte po drevo, po to idem ja. Mám drevo, mám asi 3 staky. Ty natáčaš, takže ja Mám budem drevo. Vážne? A koľko? 2,5 staka. Tak urob nejaké 2 truhly. Ja nejsem až tak blbej, bože. Ja. LOL. 2 truhly, urobím 3, 4. No jasné, do jedného dám 4, do jedného dám 2, do druhého dám 5, ty kokos, áno, prečo ne? Prečo ne? Tak postav si tú posteľ takto mega. Ako to mám ja. Ty si proste Ja mega. to ešte zvýšim o jedno, hej. Pohoda. Peknú podlahu. Nemôžeme skákať. Hej. No však o to mi ide. OK, máme truhly. Oh, so sexy. Všetko tam dám. Počuť moju myšku moc, alebo iba trochu? Tak dosť. Fuck. No tak to bude trochu. OK, pozri, daj si tú posteľ, daj si tú... Nech to. Dobre, idem, ešte ten strop som chcel. Taký krásny domček. To už je večer? Hej. Cool. Poďme spať. OK, ale tak druhú noc už musíme ísť vonku. Hej. Večer. Ja to OK, ešte- 19 minút, ešte máme času. Už natáčame 19 minút? Predstav Bolo si. to ubehlo. No, si predstav. Dneska vydáme aj také 3 party. Našťastie mám ďalší kamenný krompáč. Tak. Máš lagy? Ne. Iba trošku, a to iba niekedy. Ináč vôbec.
Počkaj, musím zobrať piecku. Ale musím to... Ty kokos, tam je kameň! Lol. No jasné. OK, to drivko si nechám, aj toto tu všetko. No, 2 tyčky sa mi zídu na výrobu. Kamenný krompáč, no tak ten zničím. Cool. OK. Teď si dávam vnúka. A nepočuješ hučanie u mňa, nie? Učanie? Hej. Ako to myslíš? Také... Božel. Nie, to Oh, myslím. už sem sa le. Jaj. Hej, ja viem, vypadli mi všetky veci, ale nech je to tu aj nejako. Nech to tu aj nejako vyzerá, ne? OK, ja to urobím takto. Sexy. OK, takže ja si vyrobím motiku a v tomto prvom diele ešte stihneme robiť zárodky farmy. Máme tu hneď aj vodu, všetko. A vieš čo, farmu robíme v ďalšom dieli. Hej, nechaj tu aspoň dvere. Však, aspoň takto, aby si nespadol more. No tak ale tak akože toto nebolo treba. Nie. Smrdíš. Ty smrdíš. Ne, ja som sa umýval. Počkaj, ale musím tu robiť ešte dieru, pretože... OK, ale počkaj, Nero. Ide do toho Mr. Krafák. Fuck, ja som skoro spadol. Uhni. No o tom hovorím. Ohni. Tak, hodný. Dostane sušenku. Ináč, mohli by sme využiť ten prameň vody, ktorý tu niekde tečie. Áno, do toho by si mal skočiť. Ten využij určite. Hej no, pustíš ma k tomu. No, Jaj! si predstav. Lol. Si sa znášaš. Ja viem, drž shift a ono ťa to nepustí dole. Hej, ja viem, ale vyzerá to tak smiešne. I can fly, bros. Ne. Počkaj, čo som to? Torčka, nemám torčky. Ja, pozrite, máme sexy skin, počkať, F5. Pravil som schody. Sexy skin, Jack Fox. Pozri sa na schody. OK, počkaj, no, ukáž. Tuto. Pozri sa, máme tu schody a tu už je voda, ktorou sa nezabijeme. Ty si aký múdry! Fuck! Lol. Už som mal lak, ty kokos. Dobre, menší lak. OK, takže, ale asi som išiel na prd dole, ale tak na ukážku. Musím ísť po ten koul, čo tam je. Je tam koul? Tak ten potrebujeme, máme malo koulu. Ja už som za chvíľu hore. Počkaj, idem po točky. A ja idem tiež dole. Musíme ísť trošku niečo robiť, ne? Dobre, idem po koul. Yeah, fuck yeah. Určite si železo zoberiem. Železko! Byť more železo. Počkať. Nehovor to teraz po cigánsky. Lava! Mr. Lava. Aj Mr. Lava. No a... Mr. Lava. Mr. Lava. OK, urobíme nejaký kýblik, nech môžeme zobrať lávu. Mr. Bombastic. Jo, ja som... Počkaj! To je aké nebezpečné pre Boha. Musím ničiť túto vodu. Ma to sere. Počkať. Come on! Oh, fucking hell. Ešte šťastie som si všimol, že je to iba jednu stenu vysoké, pretože skoro som spadol do lavy. A tu mám navyše 3 železné veci pri sebe. OK, mám železo. Som cool, ja viem. A ja mám veľa železa. Tá voda sa nechce zastaviť? No jasne, ďalší prameň, prečo ne? Lol. Fajn, vidím, že tam urobil nejaký most. Nejsi? Like Nevidíš ma? To je cool? Čo, ako, jak to nevidím? Hej, ja ťa vidím. Takže nevieš, kde som. Ja budem plakať. Není tu žiadny zombie. Počkať, počujem skeletíka aspoň, myslím. Skeletíka? Tak tu nech sú tam 2 kosti, lebo ja chcem psa. No. Ale neviem, kde je. To je ten problém. Problem, bro. It's a big trouble, bro. Troubles. Je tu nejaké OK, ľudia, nemyslíte že sme bratia? Ne. Že bro, to je iba tak obrazne. No nie! Ale... No nie to obrazne. To je tak neobrazne, vieš, to je tak... Like, si to... Hypoteticky.
Hypoteticky, dobre, spravil som tu nejaký most, ktorý je mega extra nebezpečný, preto... Pozriem sa, koľko preto natáčame. Natáčame 24 minút, mohli by sme to už ukončiť, nemyslíš? Dobre, tak tu ukončím most, nie? Tak, dobre, no, ako chceš, no. Fajn, no, tak, ešte takto. A lol. Choď hore. Yeah, fuck yeah. No bože, čo to za hlášky? Fuck yeah. Také Ten hlášky. výťah je mega. Aký? Ja si, že to je tá voda. Ale lavo... Ale je to pomalé. Tú vodu, no je to pomalé, ale lepšie ako Je nič. železo, díky. Kubo. Tenzoret. Okej. Moje meno. Halol. No, nebudú to aj tak vidieť. Dobre, no, cenzurovať. tak ja mám nejaké železo, tak už by sme to hada mohli ukončiť. OK, len dokopem toto železo. Koniec našej výpravy. Tararara. Ani nie, že konec výpravy, z prvého partu. To je jedno. Lol. Dobre, no. Tak mohli by sme končiť. OK, ľudia, tak že sa majte a uvidíme sa na budúce. Čaute. Áno, tak sa majte, aj nás nezabudnite lajkovať, komentovať, odberať, blablabla, to každý pozná, hej. Dobre, To tak, každý pozná. tak sa s vami Luči Grey a Jack Fox, tak sa majte. O, zombie v bode, zombie v dome. Ešte toto Ukáž. dokončím. Tam, taradam, taradam. Yeah! Jack Fox win! Dobre, takže sa majte ľudia. Majte sa, čaute. Koko.